elke bakkery. Nachádzame sa v Surrey Hill. Už som tu párkrát bol. Skúsim nájsť nejaké nové traily, ak nie, tak pôjdem tie, čo už som jazdil, čo si tak trochu pamätám. Poslednýkrát som tu bol, 2 roky dozadu, tak neviem. Treba tu používať aplikáciu Trailforce, inak nenájdete žiadne traily. Traily tu nie sú označené, takže je to všetko tak robené, že len tak. Tak ideme na to. Takže tu niekde by mal začínať El Capitan Trail. Už som ho išiel predtým, tak si ho prejdeme znova. Ja veľmi ho nepamätám. Ani netuším, kade. Trochu blúdim. Takže roller coaster. To je keď v pralese. Honím. Klasické enduro. Mentorko. Nepoznáme. Takže tak opatrne dneska. Toto tu je zarastené. Tak toto. A masaker. Asi tade to pokračuje. Uf.
teraz kade? Tade či tade? Takže presúvam sa k ďalšiemu trailu. Mal by to byť nejaký TO trail. Tu začína. Potom nadväzuje na T-trail. A potom sa napojíme na John Baptist. Všetko vyzerajú to byť modré traily, ale tu modré označenie znamená, že niekde inde by to bolo, napríklad vo Svinuli by asi toto bolo už čierna. Takže, no nič. Ideme na TO, uvidíme kam dojdeme, čo tu je. Jazdím opatrne. Poďme na to. No ale teraz kade, táde alebo táde? To netuším. Skúsime tade. Ono sa to asi spojí aj tak. Tu začína John Baptist Trail.
Aha, to bol nejaký skok. No a tu je, myslím, že ďalšia časť toho John Baptist, neviem. Namokla. Presúvam, pojdem jeden starý trail, čo som už išiel, Supernovu. Ako som si všimol, tak každý biker tu beha s mobilom a hľadá traily. Tí domáci to vedia a tí, čo tu prídu párkrát, tak jak ja, hľadať. Všetké určite neprejdem, musím sa tu zase vrátiť. Takže mám. Ooh.
tam vyšiel v strate optimálne stopy. Takže to bola supernova. Máme ďalší trail, ale nezistil som, že čo to je za trail. O, a tu je spadnutý strom. A tak preto, tak to je nariť. O, to je masaker. Dobre, to asi nebude ani trail. Len keď prší voda, tade steká. Thank you.
No to všim. Asi tady. Takže to bolo všetko na dnes zo Surrey Hill. Musím to prísť aj na budúce. Nestihol som všetko, to sa nedá všetko odjazdiť za jeden deň. Hlavne keď tie traily treba hľadať cez aplikáciu. Niektoré som našiel nové, niektoré som jazdil aj staré, čo už som predtým jazdil. Takže teraz ma čaká cesta domov. Dúfam, že nebudú zápky na diaľnici. Tak zatiaľ sa majte. Čaute, bajkeri.